Ahojte milí poslucháči, ahojte milí diváci, prepínači, ale hlavne všetci otaku, maniaci anime, manga, lebo chceme vám predstaviť náš nový anime podcast s názvom Dve anime pany a šialený hentajojo. Fest ktorý... otaku. Ktorým... Volá sa to Fest otaku. Dobre, môj, fest názov ne... otaku. môj názov, neprešiel, ale aj tak vás chcem privítať pri našom podcaste Dve anime pany a šialený hentajojo. <laughs> Ako ste si mohli všimnúť, tak sme si pripravili aj s Milošom. Díky Miloš predstavil a pripravil nám náš nový design a hlavne to, čo ja mám a poznáte nie, nie, nie to je to z Policajnej akadémie, je to z JoJo Bizarre Adventure. Ty, a ty si kto, Čo máš na sebe? Z Demoslayera. A Miloš, ty máš čo na sebe? Ja som nejaký bizarný hybrid Koho? Luffyho, Luffyho. a Adagon Titan. Čiže áno, v tomto, v tomto podcaste sú so mnou títo dve pány, ktoré toho moc nevideli, ale chcem ich uh, pripraviť o ich anime panictvo, manga panictvo a dozvieme sa všetko nové. A ako pozerať, kde pozerať a hlavne čo pozerať. Takže môžeme začať? Pomeň na to. Áno, <laughs> <laughs> bude to stále súčasť odvedci k veci, takže nečakajte nič normálne, prirodzené, ale iba šialené. Dobre, uh, chcem sa pochváliť, uh, keďže uh, zopár vás uh, vie, že robíme aj face otaku, máme martinský otaku, čo je anime klub v Martine, v kine s najlepším popcornom, tak bol som sa pozrieť na anime feste v Brne, kde býva zopár tisíc ľudí a tentokrát tam bolo 30 tisíc, 37 tisíc ľudí. A boli oblečení asi takto, v Brne. Dobre, anime face, máme tam Jokera, ale tie samice, ja som... Ja som musel dať uh, moju ženu do uh, uh, periférie, aby nevidela, kde sa stále Pozerám, videl som asi 20 tisíc sesíkov. Ty ty už a... <tým> porád veľmi krásnych, veľmi veľa krásnych žien, ktoré sa rozhodli nosiť cosplay. Áno, a bolo to úžasná akcia, uh, workshopy, prezentácie. Bol by som rád, keby sme tam ženami išli aj na budúci rok. Nemusíme mať kostýmy, a budeme si to len vychutnávať. Boli tam uh, trénovanie v lukostrelbe japonskej aikido, uh, súťaže v cosplay, súťaže v hraní na herných oných, videl som tam postavy zalúbil som sa tam asi 17 tisíc krát a boli tam šialené od kostýma Ježiša cez Warhammer a hoci komu si sa prihovoril, hoci kto sa s tebou porozprával, hoci kto sa s tebou odzvotil a najlepšie miesto keď si chcel obzerať ženy, bolo pri ženskom zachode lebo tam bol furt nejaký dlhý rád. To chceš, to chceš vedieť proste, hej? Áno, čiže inšpiroval som sa, dúfam, že veľa vecí, teda hlavne tých súťažných, preberieme a budeme mať aj našom Face Otaku 2025, čo sa už blíži v apríli. A teším sa na to, no a prečo vám to ukazujem? Lebo anime a manga sa už dostáva pomaly do mainstreamu. Už to je v kinách, už je to na všetkých tých Netflixoch, Disney+, a stáva sa to súčasťou našej kultúry. A tým môžem povedať, že a uh, my, uh, maniaci a nerdí, uh, sme in. Nice. No, konečne sme sa dočkali, lebo ja si spomínam, že keď som dospieval a bol som fanúšikom anime, tak sme boli taká tá šedá zóna. Mm. Radšej sme sa nejako moc nezviditeľnovali, nezviditeľňovali. A teraz konečne naša generácia dozrela a začína to byť v hlavnom prúde. Áno, áno, ide to dopredu, ja som prekvapený, aká účasť je už iba na tom Martinskom otaku, takže áno, vidím, že to anime hýbe svetom. No jasné, uh, v Martine bolo o 37 500 uh, menej ľudí, <laughs> <laughs> a, ale uh, chceme to dať aspoň na tisícku a budem sa z toho veľmi tešiť. A pozrite sa, aké šialenstvo je kúsok od nás v Brne, takže určite tam všetkých pozývam. Všetci si, čo sa bojíte, že teda pozeráte japonské rozprávky, nemusíte sa báť a príďte tam, pokecáme, sa uh, stretneme sa, najeme sa, bolo to úplne šialenstvo, takže teším sa, že takéto niečo je blízko vám toto prečinilo Prahu a Bratislavu a bolo to možno dvoj-trojnásobné šialenstvo, aké som zažil a vôbec nečakal, takže cítil som sa tam ako doma. Dobre. Dobre, teraz prejdeme, aby sme si vlastne aj niečo edukatívne povedali. A keď ja niečo chcem pozerať, tak vždy sa inspirujem nie IMDB alebo CSFD, ale existuje stránka tzv. My anime List, kde sa môžete prihlásiť, kde si môžete spraviť vlastné konto. Mňa tam viete nájsť ako samurajojo, viete si pozrieť teda vašich obľúbencov, čo pozerajú, ako to hodnotili, inšpirovali to. A hlavne chodím na túto stránku preto, lebo keď si tu nadáte anime, seasonal anime, čiže sezónne anime, tak sa vám ukáže, že každý rok sa delí na 4 ročné obdobia po 3 mesiace. A tam vychádzajú tie jednotlivé anime a vy viete práve, že čo môžete pozerať, a kde to môžete pozerať a delí sa to vlastne na novinky. U tých je väčšinou vždy okolo 50, takže máte z čoho vyberať za tie 3 mesiace, keď sa pozriete, koľko toho je nájdete tam všetko možné. Potom sú tam tzv. pokračovania, čiže taký One Piece už pokračuje 27 tisíc rokov. Ko Detektív Conan možno 37 tisíc rokov. To ešte stále pokračuje. To stále ešte pokračuje, nechcem vedieť, koľko je tam dielov. No a potom tam máme ešte tie tzv. Oni, Ovi, čo potom, uh, Oni je originál net video, Neviem. Uh, a, video sú potom tie, ktoré robia Netflixy a tak ďalej a hlavne uh, je tam aj už čínske manha, korejské webtoony a tak ďalej, čiže není to už len o manga anime a viem, že tí, čo sú fanúšikovia toho, tak si to viete popozerať, čo je veľmi, veľmi, veľmi fajn. Uh, chalani, čo a vaše prvé stretnutie s nimi? Aby sme si vás aj trošku predstavili, že áno, ste tie panny moje dve, ale viem, že nejakú ďuru do sveta vám do sveta anime urobilo Miloš, čo? Tak asi... Sa za... Čo sa do tvojho anime análu zapísalo ako prvé? Ak si mám spomenúť, tak dobre, nikdy som nebol taký mainstreamový, že by som sledoval Naruta, alebo takéto podobné seriály. Chcel som niečo viac od tých príbehov a to, čo mi utkvelo v pamäti najviac, sú napríklad samozrejme Ghost in the Shell. Keď som videl film, tak samozrejme mm -hmm. som musel vidieť aj seriály. Taktiež som videl skvelý seriál Code Geass. Neviem, či to niekomu niečo hovorí. to. Ako by som to op opísal, ako Alternatívny príbeh o tom, ako Veľká Británia dobie skoro celý svet a zároveň aj Japonsko si podmaní, akože, ako svoju kolóniu aj v súčasnosti a samozrejme, že mechy tam musia byť. Dead Note bol samozrejme veľmi dobrý. A čo sa týka... Dobre, keď som bol ešte taký, taký osamilý, tak som mal rád aj také tie romantickejšie anime. No, oh, to oh, oh. daj, aké romantické anime si pozeral. Počuj, existuje jedna manga, ktorú som prečítal celú a myslím, že sa volá Love Hina. Love Hina. Je to vlastne príbeh o chalanovi, ktorý sa snaží niekoľko rokov dostať na jednu vysokú školu, ale nikdy sa mu nepodarí spraviť príjimačky. A keď sa mu to nepodarí ani na tretí krát, tak ho rodiča pošlú k starke, ktorá prevádzkuje, myslím, že nejaký penzión alebo čo si také a tam sa zamiluje tiež do jednej baby, ktorá chce ísť na tú istú vysokú školu ako on. Veľmi som im to prijal, až tak že som musel normálne dočítať aj, aj mangu a áno, bol som vtedy ešte nezadaný, takže áno, takýto štýl som sledoval. Dobre, teraz sa červenám, takže wow. Počkaj, počkaj, už viem, prečo si to pozeral, tu máme jednu dôležitú scénu ktorú... ne, neukážem na kameru, nie, aha, ale... Aha, ale aha, nie, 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 neukážem to na kameru. Takže bolo to také... Ako sa hovorí tomuto žánru? Je, je to, keď je jedna postava chalana, ktorú obklopuje viacero báb. Harem? No, možno. <laughs> no, možno. Aj, aj. Nebudeme zachádzať do detailov, ale myslím, si, že tento žáner je celkom v Japonsku populárny a taktiež považovaný za jeden z takých tých bežných, takže necítim sa nejako... Inak, po tom, čo som to teraz priznal pred celým svetom a pred všetkými, ktorí toto sledujú alebo počúvajú. Mačo, <laughs> si na rade. Dobre, som na rade. Tak, uh, vieš čo, čo sa týka anime, akože seriálovej tvorby, tak uh, uh, najviac si ma, by som povedal, že odpanil prvým uh, dielom Martinského otaku, kde si predstavil niekoľko vecí. Ale pre mňa anime už aj predtým bolo také, že videl som nejaké tie náznaky, videl som však dobre, Ghost in the Shell som síce dobre videl trošku neskôr, ale v DC svete vyšli tiež nejaké mini animáky, ktoré boli na štýl anime. Čo som ešte videl predtým? Boli to nejaké celovečerné filmy a tým som myslím, že úplne prepadol. A to hlavne od režisera toho Makoto Shinkai, ktorý robil to Your Name, Suzume a takéto veci. Akože tomu, na to som sa namotol teda fakt slušne a na tom frčím ešte dodnes. Takže tieto celovečeráky sú pre mňa úplná topka. No a potom si mi ešte ty predstavil túto hlavu, ktorá, ktorú tu máme aj na stole, teda Chainsaw Man a... Tým som ma tiež ako celkom dobre odpálil a odtedy už anime vnímam trošku inak. Videl som aj celý cyberpunk anime, ktorý vydal Netflix, takže áno, už som na tieto vlne anime a tiež nemám na to až toľko času, ale áno, som tomu plne otvorený a obdivujem túto tvorbu. Ja mám hlavne takú otázku, Jozef, ty si nám predstavil, že vlastne v každom ročnom období vychádzajú nové a nové anime, mm. ale neexistuje, aby si ty videl všetky tie epizódy, takže ako postupuješ? Oh, a ako postupujem, takže prídem teraz už chodím aj dozadu, dopredu lebo už posledné tri roky som videl každé jedno anime prvý diel Takže vždy si pozrieš minimálne prvý prvý diel z nejakého čiže anime dá, Áno, čiže dám si teraz zme, jar, čiže spring spring no a keď vidíte, tak z každého si teda pozriem prvý diel Niekedy ma to natchne natoľko, lebo takto je zlaté pravidlo anime, že pr v prvom dieli sú všetky miliardy sveta, v druhom diele už je iba á, prezentácia PowerPoint. <súdňujú> a, čiže dávam si na to veľký pozor, keď pokiaľ to nie je nejaké slavné štúdio, niekedy si aj preberieme tie štúdia, a, keď bude a, na to chuť, čo bude určite. A pozriem si tak väčšinou, pri niektorých vidím, že to je bobina, hlavne ak sú to tie šialané isekaje, čo je teraz najpopulárnejší žáner, kedy sa niekto objaví niekde, zomre, zrazi ho biela do Ja sa tento žáner milujem, ty, ty za každým, odkedy ťa poznám, na Flash, ja Mylož, ho zbožňujem. Lenže každú sezónu je 15 isekajov. A tak. možno jedno je kvalitné, vieš? Čiže teraz je toho pretlak. Tak ako bolo uh -huh. kedysi Marveloviek, tak teraz je tých Isekaj veci a to je úplne strašné. I keď vám odporúčam jeden Isekaj, ktorý je jeden z prvých a ktorý je jeden z mojich najobľúbenejších anime skoro všetkých čias. Takže dostaneme sa k tomu. No a tu nás môžete ísť vy vlastne aj dozadu. Uh, odkedy uh, vidím, nevidím a dostať sa k takým anime, čo ste ani nevedeli, že vlastne existujú. Takže... Môžu si tam vyfiltrovať aj žánr. Povedzme, že niekto má uh -hmm. rád krimi, komédie. Dokonca aj mangy sú tu. Čiže aj mangy si môžeš ohodnotiť a potom dáš, koľko si ich prečítal. Ak uh -huh. ja sa nemýlim, napíšem tu Samu jo, čo je moje anime meno. A to by som musel asi nájsť. <sík> to Asom by si vyhľadávači, kde by si našiel anime alebo mangu. Čo, čo, čo som sa tam ja prihlásil? Asi takto, Login, samurajo. No a keď si dám teraz moje čo to je profil, tak tam si môžete pozrieť, že koľko som rozpozeral, koľko som nedopozeral. A normálne uh. vám tam, čo je úžasné, tak vám tam napíše aj počet hodín, koľko ste venovali anime yes. a ja už som tam pol života nechal. Asi. Dobre, ke keďže to máme vyčísliť, tak koľko času si tam strávil pri sledovaní anime. No, anime štatistiky... Ono to vlastne meria podľa toho, že koľko má jedna epizóda uh -huh. času a zrejme ti to tam aj počíta, čo je akože skvelé, ale chcel by som vedieť, že koľko si tomu venoval. Si predstav, niekde, že by... Niekde sa to, to aj ja, píše, ale to musel, to... By som to, musel by som to porozklikávať. Kámo, si predstav, že by CSFD so malo takú funkciu, že ti povie, že koľko času si strávil mm. sledovaním filmov mm. a seriálov. To... Niekde sa to tam dá šťuknúť, ale teraz sa ospravedlňujem nenájdem, musím si to naštudovať, ale viete si tam teda pozrieť všetko, čo som videl a je tam niekde 100% aj ten venovaný čas, aj koľko som dal desiatok, či som ich nejaké dal, čo som odpísal úplne, jednotku som asi nedal, takže je to, je velice fajn. Takže fajn. ak hľadáte nejakého sprievodcu alebo spoločníka v svetom anime, tak anime Jojo? Samuraj. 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 Samurai jojo. Samuraj. Samurai, jojo. Jojo. Hent, jojo. Hentaj. jojo Tiež môže byť. Ako <laughs> Musím si to aj zmeniť už profilovú fotku, už som si na TikToku dal inú. No a keďže sme teraz v jari, tak vám predstavím nejaké anime, ktoré sa teda oplatí pozerať, ktoré pozerám. A a ktoré, ktoré sú, jedno som si tam dal aj také šialené, že Miloš, ty by teba by to zaujalo, a určite. No, tak to som zvedavý, ja si ich teraz a... rozklikám. By ma zaujalo, že pre ktorú kategóriu ľudí vlastne žu robí túto ponuku. Pre je ľudí, ma... ktorí nemajú zatiaľ ešte skúsenosti s anime a mangou, alebo Fú, už... niektoré, hej, niektoré by som aj odporúčal, že začať, lebo pýtajú sa ma častokrát, že s čím by som mal začať. No ale to je ja neviem, že či máš ako Miloš rád romantiku a Haremi, alebo ako Hej, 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 hej Hej, Stiffy, Stiffy, drámu, hej, to, to boli časy, to, to je starý Miloš, hej, to je, to je, to je, to je, to je už za mnou, hej. A, a... Už máš iba jednoharem, hej. <laughs> Moja manželka to stále so mnou sleduje. Hej. Toto bude sledovať. Takže zistý... tento podcast, kámo. Ninuška, ahoj. Uh, no, čo no, pozerám určite, tak je to ďalšia sezóna uh, Demon Slayer. Anjulu? Uh -huh. uh -huh. Ktorá, ktorá má tie svoje emócie, dokonca boli filmy už aj, aj v Kine Moskve, aj na Slovensku. Pozdravujem Tymita film, že to pobrala. A tentokrát sa pozrieme, ja neviem, či to už je štvrtá séria, pozrieme sa na tréning, keďže za chvíľku sa blíži finále, čo mi trošku vadí, že trošku sa kleslo na animácii, to veľmi u mňa rozhoduje, že či teda to budem ďalej pozerať. A za túto babu sa moja žena prezlieka už dva roky na všetkých festivaloch. Videl som ju na fotografiách uh -huh. na tom anime feste. A teším sa, lebo to má strašne veľké emócie a posledná séria dopodla úplne fantasticky, kde bol ja ju volám Bordel Ark lebo hľadali, hľadali demona v bordeloch okay. a našli dokonca dvoch a tam sme dostali vizuálnu, vizuálnu bitku a dokonca naši hlavní hrdinovia boli prezlečení a namalovaní aké ženy. Takže bordel Ark vyšiel úplne uh. fantasticky a bolo to jedno z najzaujímavejších uh, vizuálnych orgí, aké som videl a zažil. Takže to bola úplná bomba. Čiže Demon Slayer je v Japonsku veľmi populárny aj celosvetovo. Trenduje hlavne kvôli tomu, že Ufotable dokáže dokonale prepojiť CGI animáciu a skreslenou animáciou. A je to s tou šialenosťou. Takže Takže to ma teší. Ďalšie, čo pozerám, je Mushoku Tensei Jobless Reincarnation <laughs> Season 2 Part 2. A toto je Isekaj Ochalanovi, ktorý sa ocitol v svete, ale toto je podľa, ešte nie mangy, ale sa zdá, že to bola novela, bolo to jeden z najstarších Isekajov a má to krásnu animáciu, ale není to anime, ktoré ťa vťahne hneď, lebo je, dáva si na čas. Dáva si na čas, hej. Čiže dáva si na čas, keď bol malý a pozeral máme na sesky, však to nebola jeho originálna <rý> dáva si na čas v čarovaní. Jeden ark sme mali, keď sa zalúbil a rozišiel, tak sa mu pindík nepostavil nasledujúcich 10 dielov, snažili sa ho obrať do bordelov. A neviem čo, ale je to naozaj skvelý príbeh. A pre rieši... akú vekovú kategóriu je tento a... seriál? Lebo... No, a o 12, ja si myslím, že je v pohode. <rý> Není tam ukazané, hej, možno nejaké sesiky sú, ale, ale jedný z najkvalitnejších súbojov, aj keď trvajú vždy iba maximálne 30 sekúnd, čiže dostaneš 10 dielov nič a zrazu taký súboj ako svinia. Mhm. A dosť stretol sa už v novších sezónách aj s ľuďmi, ktorí teda viacerí ľudia sa ocitli v, tejto, v tomto isekaj svete a oni sa snažia naučiť chodiť na vysoké školy a stredné školy čarodenické, aby našli napríklad zaklinadlo teleportáciu. Zatiaľ vedia teleportovať možno chleba. OK. Yeah. Počkej, takže... s sú to postavy, ktoré sú z nášho skutočného sveta, ocitnú áno. sa v tomto svete, snažia sa prežiť, takže študujú áno. v tom svete a snažia sa študovať tak, aby sa vedeli vrátiť do nášho no, sveta. Áno. A keďže to bol Úplný narad, tak on vlastne ani nevie, ako uh, dať najavo, že niekoho, do niekoho sa zalúbil. Nevie, čo to obchádza, že si ju chce zobrať za ženu, že musí mať dom. Čiže je to také zaujímavé, že to učí pomaly ľudí, čo ťa čaká v tom živote. Uh -huh. Takže uh -huh. aj v tomto je to veľmi zaujímavé. Dobre, najväčší pre mňa hit tejto sezóny je Kaiju číslo 8, uh -huh. čo má konečne veľmi zaujímavého protagonistu, ktorý už má 30 všetci ho už odpisujú, už ho volajú starý chlap. Neviem, čo si ja mám potom myslieť, keď mám 40. A keďže sa mu nesplnil sen a nedostal sa do jednotky, ktorá zabíja tieto Godzily, nazvem to Kaiju Monstra, tak je iba v jednotke, ktorá ich kraja a on je najšikovnejší, tak ho vždy pošlú do čriev, aby hovna narezal. Lebo to musíš rozložiť, keď tie Kaiju zabiješ, tak ich musíš potom rozložiť a študovať. Okay. A tak sa mu potom si povie, že v 30 má poslednú šancu dostať sa do tejto jednotky. No a stane sa to, že do neho vlezie niečo, čo ho zmení tiež na kaiju. Čiže on sa tiež vie premeniť na ultimatívneho monster zabijaka, ale je to aj vtipné. Uh, brutálne som sa rehotal, keď, mu, keď bežal a trebalo mu sikať, tak nevedel, že ako sa má vyčúrať. Uh, a, tak si chytil pindíka, ktorého nemal a bradavkami čural. <laughs> to, toto to, to dokáže anime. Je, ja som sa rehotal, musel som si to zastaviť. <laughs> ale je to naozaj taký zaujímavý príbeh a pravdepodobne nás čaká aj poriadný Games of Thrones, teda ja viem, lebo čítam aj Mangu, uh, tu som čítal ako prvú uh, keď sme dostali toto anime ale keď už sa tu na, príde tá akcia je to nahajpované je to mix Godzilla, Pacific Rim Power Rangers a je to bomba, je to totálny hype a je to jedno z tých, tých uh, anime, o ktorých sa bude rozprávať bude o nich veľa memečiek, gifiek a odporúčam to každému fanušikovi akčnejšieho žánru, lebo je to masaker, strašný Vidím, že sa to páči aj tvojmu notebooku, ktorý opäť ide s ventiláciou naplno a ide odletieť od <tým> Tak. Ak počujete nejaký šum v pozadí, chyba nie je vo vašich sluchovodoch. Áno, je to Number 8. Dobre, čo tu máme ešte? Dostávame už skoro poslednú 7. sezonu My Hero Academia uh, Season 7, ktorá ma až tak neoslovuje, lebo sa rapidne kreslo z animácie. Prvé dve série bolo to najlepšie, čo som na animácii videl, proste tie súboje boli brutálne, lenže teraz keď majú jedna sezóna, má väčšinou 12 alebo 24-25 dielov, no a keď už je čím viac tým to klesá, aby to štúdio rozdelilo. No a najhoršie je to porovnanie s mangou. Manga je úplne ultimatívne kreslená, strašne sa mi páči. No a potom, keď sa dosť šetrí na tých, na tých anime, tak to zamrzí, lebo, lebo, lebo neviem, či ešte objavili remake, a tohto by som si naozaj rád pozrel remake. A dokonca by som si pozrel aj, keď už som videl, že dokážu spraviť One Piece, toto by som si aj pozrel, dalo by sa to spraviť na live verziu, čo je fajn a čo je možno zaujímavé pre teba, Maťo, alebo aj pre teba, Miloš, uh -huh. tak všetky postavy sú inšpirované nejakým Spidermanom, Batmanom wow. a tak ďalej a tak ďalej. Okrem tej baby, ktorá z vystriehu vie hociakú vec, ktorú si, si, si vie predstaviť. Od dela, cez gumu, až po... <súdňujem> Prečo a... ma to vôbec neprekvapuje? <súdňujem> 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 Absolutne a je to strašne nahajpované, takže to, tie, tie súboje sú fakt fajn a niektoré chytia dokonca aj za srdiečko, lebo a, vyrastáš s nimi, s tými stredoškolákmi a my Hero akadémia sa dohráva v zovsete, kedy veľa ľudí dostalo tzv. kvírky. a každý kvír je buď zvierací, alebo si ma, ti narastú odpočúvadla, alebo máš slíz, alebo vieš, gravitáciu ovláda, takže toto je také no, toto je pre chlapcov, by som povedal. Uh -huh. A manga je pre dospelých chlapcov. Máme tu aj novinku, lebo to sú väčšinou pokračovania, Takzvaný windbreaker. A toto som ani nechcel pozerať, lebo je to o, o delikventoch, lenže dobrých delikventov. Ja nepoznám dobrých delikventov. A toto je o delikventovi, ktorý sa chce dostať medzi delikventov, aby vyzval na súboj hlavného delikventa a stal sa najsilnejším delikventom. Takže <tlene> aby sa stal alfou, hej? A zistí, že v tejto dedine sú delikventi, ktorí pomáhajú, ochraňujú a sú fajn. To, má naučiť akože mláde, že, že, nie je kúbiť zlý delikvent, ale dobrý delikvent? Áno, asi áno. No a, a, tak som si pozval prvý diel, narehotal som sa a zistil som, sa, zistil som, že sú tam jedni z najlepších choreografií bojových umení, aké som videl. Čiže nie sú moc prestrelené, ako niektoré, ale tie bitky sú strašne zaujímavé a normálne na to čumíš ako... Ako, ako, ako na The Raid alebo niečo a ale lomia sa tam a jasné, že žiadne životné osudy a stal som sa, delikventom preto, a zdal som sa delikventom preto a stal som sa delikventom preto a stal som sa delikventom preto. Ja to teraz tak opísam lebo som videl týchto anime takéhoto žánru už miliardu, ale toto ma prekvapilo aj animačne a je to, je to, je to fajn. Ja by som si chcel napraviť reputáciu a využijem túto prestávku, <laughs> že som videl aj skvelý seriál Great Teacher Onizuka. Je to vlastne príbeh o chlapíkovi, ktorého snom je, aby učil na strednej škole, pretože chce byť naozaj učiteľom. Asi mi to pripomenul tým, že tento chlapík bol vlastne šéfom nejakého gengu. Dokonca myslím, že existuje aj hraný film, ale anime tak chytí za srdce. A zároveň je to taká skvelá komédia, že ja teraz nechápem, prečo mi to nenapadlo ako prvú, druhú alebo tretiu možnosť spomenúť, že som začal s týmto seriálom. A dokonca je aj na Netflixe ľudia, takže ak by ste si ho chceli pozrieť, mm. tak rozhodne, ale skôr odporúčam japončinu ako nejaký dubbing. Zrejme, keď toto budeme asi spomínať často, že ak sledovať anime, tak v pôvodnom znení bez akéhokoľvek dubbingu. No a ešte jedno anime, skvelú komédiu som videl, aby som si opäť napravil reputáciu, a to je Full Metal Panic. Oh, Jedna z najlepších je? akčných Ako kto to číta? Niekto to číta aj Full Metal Panic. full Metal Panic, je to, je to fantastický príbeh. Uh, a, stále si spomeniem na dej, je to vlastne o Chalanovi, ktorý od malička vyrastá v nejakej špeciálnej jednotke a stane sa z neho akože guma, akože vojak. A totálna guma. Totálna guma. A musí sa do, je zapojený do jedného špeciálneho programu, má chrániť nejakú stredoškoláčku, ktorej mysel môže byť... Um, ako by som to povedal, môže byť napojená na ovládanie nejakej supertechnológie budúcnosti, akože vojnových zbraní. A čo chlapi, čo chalan, ktorý absolútne nevie nič o sociálnom živote tínedžerov, môže zažiť v škole medzi ostatnými spolužiakmi, to, to je geniálne anime. Občas Naozaj. je to totálny vojnový Uh -huh. seriál. Áno. Občas, keď bolo toto, hlavne tá séria Fumufu, ktorá bola zameraná len na... Na komédiu. Na ale... komédiu. Legendárna scéna, keď ho vyzve učiteľ karate a on ho s brokovnicou plnou soľou dostrela do vajec. To, uh -huh. to, si, to, si, to si proste zobralo aj niečo napríklad z Indiana Jonesa, hej, keď máš tam araba, ktorý ťa ide rozsekať mečom a ty vezmeš bráň a zastrelíš ho, takže geniálna komédia a áno, áno, sledoval som aj dobré anime. <laughs> tak sa chceš, ale Miloš, my sa nebojíme o to, že sme takýto blázni a jedna s druhým. Ja len, aby ma minulosť nenehodnála, vieš, náhodou. Yeah. <laughs> <Yeah. laughs> Dobre, ďalší séria, ktorý určite dopozerám, je Go Go Loser Rangers. <laughs> go Go Loser Angels? Rangers. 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 Čo je taká parodia na Power Rangers a, a keď prišli monštra dobiť na svet, má to niečo aj z The Boys, tak uh, naši uh, Power Rangers ich rozbili na sračky a podali, nezabijeme, nezabijeme vás všetkých, ale každý týždeň uh, na týždennej báze, presne ako v Power Rangers, sa na štadióne stretneme, vy vymyslíte monštrum a my vás akože zabijeme. Takže <laughs> okay. jednému z tohto, tohto z tomuto minion. Uh, dojde nervy, keď po neviem koľkých rokoch zomiera týždeň čo týždeň a povie si, že ide sa pomstiť a zabije tých rangerov. A keďže má schopnosť imitovať uh, postavy, tak sa bude chcieť dostať do tej školy, v ktorej vznikajú potom títo rangerovia. A je tam toľko twistov, toľko záhad. Uh, neviem čo a prídeš na to, že tí slávni rangerovia sú všetci uchyláci ako z The Boys, ako keby si tam mal siedmých uh, uh, homelanderov. A, a, a ten svet je totálne šialený, i keď tá animácia, jasné, po prvom dieli to kleslo, ale nekleslo to až natoľko, aby to nebolo zaujímavé. No a strašne je tam veľké plánovanie, ako premôcť osoby, ktoré sú 100 tisíc násobne silnejšie ako si ty. Čiže wow, toto, kamo, je, wow. toto je veľmi zaujímavé, hlavne toho mu príbehovu, že, že fakt... Uh, uh, Tých twistov je tam tak veľa, že sa tešíš na každý koniec a vždy sa niečo posere a v každom dielom je to zase zaujímavejšie a zaujímavejšie. Dobre, pre Miloša som si tu prichystal, dúfam, že to je ono. Áno. Train to the end of the world. <laughs> okay, a to a začína to totálne šialeno. Dievčatko, ktoré je 700, alebo 7, 777 pasažier vyhrá uh, cenu, že môže spustiť uh, 7G sieť. Môže spustiť 7G sieť? 7G v Japonsku. A všetci to očakávajú, že to šťukne, vie to šťukne, ona to šťukne. A svet sa proste zblázni ľudia sa začnú meniť na zvieratá, lebo tu prechádzajú tie 7G vlny všetkými. Niektorým začnú huby raz na hlave, niektorí sa zmenia neviem na čo. Niekto v Japonsku očividne nevie, ako táto technológia funguje. A, a, je to totálny bizar. No a dievčatka, ktoré teda v tomto svete žijú, sa rozhodnú, že keď nájdú vlak, funkčný vlak, že sa teda pokúsia nájsť teda spoločnosť a život a natrafujú na všelijaké post 7G, bytosti a hubičky a zvieratka a je to šialené a milé a nádherne animované. Nie je to survival horror, to... ale survival cute drama? Survival, cute, horror, drama, všetko vie. Hm. Takže to aj hororové nič... prvky to má, hej? Áno, áno, áno. Čiže toto je jedno z tých novších anime, ktoré si určite o, originálnych poznal, lebo nič také som ešte nevidel. A iba tá úvodná sekvencia 7G ma úplne zabila, že to čo je ty kokos. Wow, wow. Pozrám, ten trailer vyberá to fakt slušne, animácia je krásna. Mm -hmm. nice. No a sú tam dievčatka, čiže keď... Ja tloženie... si dostal tým dejom, hej? Ten, ten dej je dôležitý. No aj tie súkny sú so fajn. <laughs> Dobre, a čo pozerám z pokračovaní, tak je určite The Delicious in Dungeon, ktoré môžete pozrieť aj na Netflixe. Je to o hlavnom hrdinovi, ktorému jeho sestra je čarodenička a zožerajú drak. A on, keďže uh, sa mu rozpadne to dobrodružné uh, ten, tým ten tým tak uh, najmä si tých, ktorí pôjdu aj za malé peniaze do toho dungeonu a budú sa snažiť zabiť Draka a z jeho vnútornosti ju ešte nejako nekromanticky vyčarovať. Uh -huh. A popri tom, keďže na to nemajú, keďže majú slabé levely, tak uh, zabíjajú slabé potvory a varia z nich. Čiže to kulinárska fantasy show. <laughs> Čiže vždy, každý diel musia zabiť nejakú, nejakú potvoru a potom ju správne osoliť, okoreniť a s tým, čo majú uvariť. A je to strašne cute, nejakých 13 dielov a proste je to, smeješ sa na tom, že tu na sa nemôže nič stať a potom dostaneš taký krvák ako hovado a od som úplne v ryti, lebo oni síce, no nechcem spojovať, ale podarí sa im niečo spraviť, lenže použijú zlé kúzlo a potom tam začnú umierať, potom je to zase chvíľu vtipné, extrémne zaujímavý world building, čiže ten svet, ktorý predstavujú elfovia, není to len o tom varení a občas to vie byť dráma ako hovado ty kokos. A to všetko v 13 no. epizódach. No má to 26, ale to a. sa pomaličky rozbieha. Vyzerá to ako iba tučmácká kulinárska show, ale potom je z toho temné fantasy ako Berzerk, hovado ty kokos. To som, to som neželal. Na mňa to už dlhšie pokukávalo na Netflixe, takže ja si na čase, ja, aby som na to aj klikol a dal to Brutálna vzancu. animácia. A. Brutálna animácia. Som vďačný Netflixu, že nevyrába len tie PowerPointové veci, ale robí aj takéto fakt. Tak oni to asi nevyrábajú, skôr dávajú priestor týmto štúdiám v podstate na Netflixe, nie? To nie je od nich teda. No priestory, oni si ich najímajú, čiže už tak preto sa to dostáva do toho sveta. No a niečo, čo som mám rozporúčené pocity, ale som vám to zo začiatku brutálne hypoval, uh -huh. je ten Ninja Kamuj od tvorcov Jujutsu Kaisen, ktoré moja žena volá Jiu Jitsu Kajzen. No, si som, týmto ju nepozdravujem, určite je pozerať. A myslel som si, že dostaneme najlepší ninja seriál anime všetkých čias čo sme aj v prvých šiestich dieloch dostali, lebo ide tam o pomstu, je tam vysvetlené, prečo vyzerajú ako bieli, tie bitky sú brutálne, leg, dokonca by som povedal, už teraz kultovo legendárne naanimované, len potom v polovici seriálu sa dostaneme do cyberpunku a už nestačí byť ninjom a dostanú svoje kybernetické obleky. A to už ma trošku stratilo, čiže už som to potom pozeral tak trošku hm, hlavne preto, že a, boli všetky robené CGI, čiže digitálne. A vôbec sa mi to stratilo. Ma to. Už tých hmm. prvých 6 dielov by som možno vravel, že wow, strašná bomba. Hmm. A potom ma to už trošku stratilo. Ale ak chcete vidieť dobré anime o ninjoch a hlavne krvavé, tak si myslím, že toto musíte vidieť. No a keď už spomínaš, že to musíme vidieť, a toto je asi iba zoznám takých tých anime. Kde... No jasné, preklápala ale... som vám že tam je toľko. Toho... Ja viem, ja viem, ale kde to sleduješ? Kde sa človek k tomu dostane, pretože na streamovacích službách toho veľa nebude? Keďže naša komunita existuje hlavne v temnotách internetu, hmm. môžete si pozrieť veľa vecí, neuveríte, na Disney wow. ⁇ Netflixe. Na Amazone žiaľ na Slovensku nie. Je tam kolónka anime, ale není to otvoriteľné, takže som nešťastný. Mm -hmm. A ak chcete vidieť veľa toho, a nevadia vám anglické titulky, taký tzv. crunchyroll. Áno, to je portál, ktorý sme už niekoľkokrát spomínali aj v našom klasickom podcaste. V podstate streamovacia služba pre anime. Áno, čiže tam máte za 7 dní zadarmo, môžete si vybrať a keď si dáte, že čo tam vlastne môžete vidieť, dáme si, že iba populárne napríklad. Pozri, koľko tam anime. Pozri, koľko je tam. Predpokladám, že... Uh, čiže oplatí sa, ak viete po anglicky. Titulky tak, sú tam anglické, áno, hej, že tam nie sú české alebo slovenské. od mena cez proste to najkvalitnejšie mm. je tam skoro úplne Vinland Saga, je tam skoro úplne všetko. Čiže ak ste milovníci anime, tak toto je strán, Toto je pre vás Heaven, Seven Heaven. Wow, to je zásoba človeče. A nájdeme tam dokonca aj, aj filmy, alebo sú to väčšinou iba teraz seriály? mali či... by tam byť aj filmy. Okay, okay. A keď mi napíšete do súkromnej skupiny, tak vám napíšem, že kde. A to mm. pozerám ja. Okay. Za všetko sa dá platiť a toto som zatiaľ žene ešte neodôvodnil. <laughs> prečo to k, živote, čo to k životu potrebujem? Dobre, a ak by som vás k tomuto nevedel dostať, tak som si pripravil aj tri veci, ktoré si viete pozrieť a sú live verzie. Uh -huh. a, veci. Ktorú si viete pozrieť a prvou, ktorú by som vám chcel odporúčať, a najprv som ju ani nechcel pozrieť, lebo anime ma až tak nezaujalo, ale je to Golden Kamuy, a je to historické, ja neviem, na prelome toho 19. storočia 18., a máme tu nesmrtelného vojaka, ktorý žiaľ nemôže zomrieť. Nedarí sa mu zomrieť, nie je nesmrtelný, nedarí sa mu zomrieť a. napriek gulkám a tak ďalej. No a on zistí, že existuje legenda, že nejaký vojak skryl zlato a cestu k nemu vytetoval na rôznych väzňoch a teraz sa tí väzni chytajú a režú sa im tie mapy, aby sa k tomu mm -hmm. dostali. A jemu sa do cesty dostane dievčatko, ktoré vyrasta v prírode a pozná zákonitosti medvede, pasce, strieľať z luku a pomáha mu sa tam dostať bez toho, aby si zabíjal niekoho. A dostal som takú šialenú vec, že si myslím, že toto je, čo sa týka live verzii, najlepšie anime, čo som tento rok videl, úplne som z toho odpadol. Je to čo mám... film, 2,5 hodinový, alebo 2,20? A tie naháňačky na snežných tých saniach a bitky, prestrelky, má to aj vždy nejaký ten šmrd, že logicky tu musíš niečo vymyslieť. A aj tá história je tam, tá japonská. Čiže toto vám úplne odporúčam a neviem, či je to na Netflixe, sa Je to na Netflixe, uh -huh. ako sme mohli vidieť, ale rozumiem tomu správne, že dobre, nevie, ako umrieť, tak sa s tým zmierí a teraz sa rozhodne pre zmysel života hľadať nie. nejaký poklad. Hľadať zmysel života. A, a, a nie ten pomôcť. poklad? No nechcem ti hovoriť, teraz sa ma pýtaš na úplne finále, ktoré ja, ešte nie je napísané. Dobré, dobré. Toto nemá finále, toto není ukončené, čiže toto je len prvý diel z viacerých. Čiže môžete si pozrieť anime, môžete si čítať mangu, ale ak chcete zrychlenie sa dostať k tomu, tak si myslím, že toto by malo byť to pravé. Alebo sa naštartovať. Sa naštartovať, áno. A ďalej, čo som si pozrel, je aj Shitty Honta. City Hunter. City Hunter. Hunter? City Hunter. Máme ja sme to prepínačok, však áno. A spomínam na hey. A, a, no, a, a teda overflow som to, že to je taký uh, z AliExpressu City Hunter. <laughs> a ostal som prekvapený, že síce ten príbeh je taký dosť vtipný, on je riadny kreten, uh, ale čo sa týka akcie, tak toto vidieť, čo, čo, čo je tam za prestrelka on versus svod, jednotka tak tam bolo toľko kreativity, že už iba kvôli tej akcii, mm. ak ste fanúšikom akčného žánru, a ja mám jedno, či je to skoro japonská, tak Shitty Hunter mm. musíte určite, ale určite vidieť. OK, vám nevystaralo celkom. Mm. No a potom a asi môj najobľúbenejší seriál tento rok, okrem One Pieceu, teda, ktorý ukázal, že sa to dá robiť, je Yu-Yu-Hakušo kde delikvent? Dobrý delikvent. Zomre hneď na začiatku. Vidíš, oh. tu na sám seba vidí. Brutálna smrť, strašne sa mi páčila. Tak dostane možnosť od chlapíka s cumlom v hube, že ho pošle späť na zem. To je ponuka, ale, ktorá sa neodmieta. Ale musí loviť, musí loviť démonov, ktorí sa ocitnú v našej zemi a je to nádherne nakrútené. Hmm. A je tam tak... Br... Toto je chlapík s cumľom, vidíte ho? Je nejaký konkrétny dôvod, prečo má ten A Keď si dáme... Ju, ju, kit... Keby mi tam ukázalo z toho cumľom. Tak on mal byť takýto, ale to by nikto nezahral. Počkaj, to mal byť, podľa anime a manky, je to je malý to chlapec, chlapec áno, hm. ale Netflix neho to, urobil teenager? Musel, no ak doby zahral takého chlapca, najdi mi ho. Nebolo by to úchylné? Vieš, čo budeš hľať? Chlapca s cumlom. Ha, ha, ha. Takže... A on to tam tie duše riadi, no a poviem mu, že teda ho vráti na zem, ale musí sa tam pobiť. A Tuna... Ke, ke, hovoril som, že tie súboje v tom Shitty Hunter sú skvelé, ale Tuna sú... na hollywoodskej úrovni. To je hmm. The Raid, spojený hmm. s démonmi, tie bitky sú, ty kokos. Akože tu naje prvé anime, live verzia, kde mi nevadili ani tie šialené, ja, lebo ja som zastanca toho, že a, nemali by mať farebné vlasy v skutočných tých live verziách, lebo to vyzerá divne, Áno, to ale to to na to bolo, tu na to bolo fajn. Až niektoré tie veci sa nedali, ale tie bitky, kamo tu na sa vyhrali, to bolo, fú, par excellence. A bolo ich tam strašne, strašne veľa, dokonca neviem, či to má iba 8 dielov, dá sa to rýchlo pozrieť. Uh -huh. A dokonca je tam aj hlavný zlý, ktorý je pomaly pri Darth Vaderovi, jeden z mojich najblúbenejších hlavných zlých. čiže je tam dokonca aj Červený Hulk okay. a, a robil som aj také video, čo všetko sa tam dá nájsť, ale je to, je to bombísimo. toto je fakt, tie live verzie v roku 2024 úplne vystrelili a teším sa, že aj toto bude to, čo privedie anime kultúru do celého sveta a toto sa mi strašne lubilo. Vyzerá to perfektne, už ten, ten trailer vypadá akože fakt na kvalitu a Aj opäť, tie efekty. A opäť na Netflixe. No, dobre, dobre. Ja sa napijem kvôli, vy sa zatiaľ hocičo opýtajte. No, najdôležitejšie je teda... Um... Dobre, bude problém nájsť to anime, ale myslím si, že keď vás niečo zaujme, tak určite píšte, si k tomu píšte, cestu píšte. nájdete. Alebo ako Jozef hovorí, kontaktovať ho, píšte nám do správ a Jozef vám určite odpovie. Dobre, no a teraz sme si pripravili niečo, čím zakončíme vždy našu reláciu a ideme si čítať. Oh. začal som neprinúčiť predstaviť aj mangy, hej? áno, určite, lebo ja si myslím, že keď, keď, keby som porovnával mangy versus anime tak mangy sú stále tisícnásobne úplne niekde inde len veľa ľudí nerado číta, takže žiaľ No a existuje stránka Manga Plus, čo je aj aplikácia, cez kde nájdete tie jedny z najslavnejších mang. No a ja vám pomaličky predstavím, dúfam, že na o Miloša nech to vám to budeme predčítať do budúcnosti, lenže oh to God. si vyžaduje uh, ochotnícke maniere, ktoré ja zatiaľ nemám a nevyrovnám sa Milošovi, takže zatiaľ vám to len kvázi prečítam. No a chcem vám uh, predstaviť uh, Mango Dandadan, ktorú vám vždy si prejdeme iba prvý diel. Hej. Dandadan. Da dan. Dan, da dan. A je to šialená fantasy, sci-fi, paródia a neviem čo, ale je brutálne nadherne kreslená, má tak šialený príbeh, ktorý nie vždy je, že pre mladých, ale tak aj o tom je tá manga. A teraz vám chcem predstaviť mangu, ktorá dostane svoje anime, a niekde koncom roka sa mi zdá, čiže to úplne vystrelí a zbúra všetko, no a ja vám chcem predstaviť, prečo je to moja obľúbená manga. No tak to som teda veľmi zvedavý a myslím aj na tých, že máme aj poslucháčov, ktorí to nevidia. takže tak Odporúčam vám toto, okamžite začnite. Vyhľadajte si nás, poďte si to pozrieť, lebo ukážeme vám tú celú prvú mangu. A ja vám to budem aj tak zrýchlene hovoriť, nebudem sa zaoberať menami. Stačí, no, aby sme no, sa stača, by som vám pekne popísal, namotaj nás na ten príbeh. Dobre, ktorý... takže namotám vás dobre. A dostaneme tu príbeh dievčaťa, ktorá sa z, má frajera, je do ňoho zalúbená, on jej povie, ak mi nedáš love, tak s tebou nejdem na rande. A ona sa nasere, tak mu rozkope, bude chcieť rozkopať k lenže že on je strašne silný, tak rozkope on ju. Okay. Už okay. Ja tento úvod, hej, že uhum. strašná love story, no a tak ona si povie, už nikdy nebudem, bože, ale aj tak ho milujem a kamarátky hovoria, nemôžeš byť do ňoho zamilovaná. A potom nám predstavia nového, druhého hlavného hrdinu, ktorý je šprt v okuliároch, má rád môžeme ho volať Miloš. <laughs> už teraz sa nezvášam. a miluje, miluje, miluje niečo k čomu sa dostaneme no a ako, ako mu robia zle tak tá baba sa pred neho postaví a zachráni ho svojím spôsobom. Takže zabráni šikanie. Zabráni šikanie, áno, takže si hovorí, že wow, že, že tá baba je super, no a on ju potom osloví a ona mu povie, že a toto som ti iba tak pomohla a on jej povie, ale ja viem, prečo chceš byť so mnou kamarátka a onže ja nechcem byť s kamarátka, ale viem, ja viem, tvoje tajomstvo a ty chceš byť so mnou kamarátka, lebo veríš mimozemšťanov. A ona sa mu začne rehotať, ja neverím, vy mimozemšťanov, to je opáha blbosť. Ja verím na duchov. A on sa začne smiať. a duchovia neexistujú. Existujú iba mimozemšťania a začnú sa hádať. Ale ja verím, že existujú mimozemšťania. Nie, ja verím, že existujú spirituálne síly a duchovia a Jujutsu Kaisen. No oni sa povedali, tak sa dohodneme. Ty pôjdeš do prekliatého tunelu a ty pôjdeš do paneláku, kde bývajú mimozemšťania. No ha, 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 ha. No tak sa tam vyberú. Hej, budeme, budeme si spolu telefonovať. Ona ho volá Okultkan. Okultka, no A on ide teda do tunela a ona ide do toho panelaku, tak sú posratí a rozprávajú si a ona sa mu prizná, že neznáša teda tú spiritualitu aj keď k ňu verí, lebo jej babka stará babka až neskôr zistíme, že to je sex bomba, ktorá je iba trošku staršia, stará sa o ňu, tak ju mučila s tým, že do školy musela chodiť takto z rukou hore a hovoriť si nejaké zaklinadla, aby ju neprepadli spirituálne veci a démoni. Hmm. A za, za to sa jej smiali, čiže aj preto sa ho ona zastala. No a on hovorí, dobre, nič také neexistuje, nič sa nemôže stať. Hej. No a pred ním sa zjaví turbogreny. A ona mu kričí, bože, to je turbo babka, to je. Ona ti odhrizne vajcia, ak ju nepredbehneš. Tak ona bude strašne Prosím, utekať. To... Lebo turbo babka mu chce odhriznúť vajcia a vajcia hovorí, že miešok mu otrhne. A ona mu kričí, musíš ju predbehnúť, ona so všetkým akože uh, súťaží a pokiaľ mi neudeš, tak si odrizne vajcia. A on že, dobre, neboj sa, poradím si, príď za mnou. A ona vraví, no dobre, dobre, dobre a zrazu sa objaví a pred ňou stojá mimozemšťania. Ah a ona chce pred nimi újsť a oni ju zdrapia, roztrhajú jej všetky veci a povedia, že oni sa len klonujú a tým, že sa klonujú, tak nemôže dojsť evolúcia v tom mimozemskom národe. Takže oni ju znásilnia a vyoperujú jej orgány a potom sa rozmnožia ďalej a vyzerajú takto. <laughs> Jesus. Čo? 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 musíte to, to vidieť. To... A čiže všetci tam prídu, že rad ráda mu všetci znasilia a odoberú jej orgány. Takto vyzerá ten pindík robotický, ktorý ju idú znasilniť. A už keď sa k nej približia, že ju teda idú znasilniť, tak sa tam objaví turbogreny a mimozemšťanovi otrhne jeho mimozemské vajce. Takže ešte pred tým samotným aktom znásilnenia, tu máme hrdinu, ktorý zachráňa sa takto navzájom. Áno, a nám dojde, že... Na koľko to... som sa začal potiť. To... A normálne zistíme, že do chlapca sa prevtelila turbobabka lebo turbo je silná, turbo beží a odhrizne všetkým mimozemšťanom tie mimozemské vajca, rozbije ich tam na sračky a popri tom, keď budú súbojovať, mimozemšťania sa premenia do tej reálnej onej, tak aj tá baba zistí, že má tie spirituálne schopnosti a musí ich ovládať, a Rozbijú ich tam všetkých a stanú sa kamaráti a začnú potom riešiť mimozemské kliadby a spravia si partiu, ktorá bude proti tomuto bojovať a zlepšovať sa a, a tak ďalej a tak ďalej. Čiže toto je dan-dan a táto šialenosť ma odpálila iba prvým dielom. Ty si odpálil nás veľké prvým vodafor, dielom. Človek, čo, veľké toto? Vodafor, toto, to, to, čo bolo toto? <laughs> Dobre, ak, ak ste očakávali niečo prízemné uh, z tohto nášho nového podcastu, tak myslím, že tento pilot vám dokázal, že... Toto bude, mm -mm. Toto bude Učite, divoká jazda. Určite nebudeme pri zemi. Áno, budú sa tu trhať vajca. <laughs> a A, a Sme... najlepšie koniec tohto, tejto mangy je, že ona je zalúbená do a, Kena Takakuru a na konci sa ten cháman predstaví a volá sa tiež Ken Takakura. E, čo? čo? No, že sú menovci. E že sú menovci a ona ho za to bude byť, byť kopa do hlavy a je to typicky, keď sa dvaja neznašajú natoľko, mm -hmm. že sa až do seba zanávajú. Je protiklady sa priťahujú. priťahujú takže, áno. takže toto je prvá manga, ktorú vám teda chcel som vám odporúčať a, a, a zapísať sa do vašich analov. No a to je z dnešnej prvej uh, relácie pilotnej, čiže to testujeme, všetko a všetko, no a dajte nám vedieť, či by ste chceli vidieť aj ďalšie epizódy a v podstate, mne to je jedno, ja ich budem aj tak robiť byť, ale dajte nám vedieť, či by ste chceli <tým> <tým> Miloš, ako sa cítiš po prvej relácii? Oh, dobre, nečakal som, že to bude až takéto, ale mám z toho dobrý pocit. Myslím si, že toto si určite nájde nových fanúšikov a minimálne vy, ktorí ste sa ešte nestretli s anime a túžite po niečom absolútne bizarnom, čo vám chýba vo vašom nudnom živote, tak tu nájdete odpovede. Na budúcie vám odporúčim pravý, upírsky, nie mangový zážitok, ktorý bude erotický. Dobre. Aby som vás navnadil. Ale, dost, ale nebojte sa, ne, nedopadne to eroticky, nebude to Milošov, nedobehne ho tento harem, ale bude to niečo brutálne, takže dúfam, že ha, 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 ha. máme dávať potom nejaké vekové odporúčania do našich podcastov? Nikdy. Nikdy. My sme od veci k veci. A... Vždy to bude v rámci hranice. Vždy to bude v rámci hranice a... No nie, to bude krvavé jak hovado, takže uvidíme pripravte sa na krvavý kontent. Dobre, v dnešnej prvej uh, anime relácie dve anime, panny a šie, uh, uh, chyľný, je to všetko. Z fest otaku. <laughs> Z fest otaku. A vidíme sa zase na budúce. Čiže ahojte, čaute. Ahojte. Majte sa.